Máme pripravené polo odštartované, vnútorná dráha Kecerovce, vonkajšia chalani z Bystrého. Zatiaľ je to narovnako, uvidíme ako odovzdávky. Vidím, že v Bystrom chalani potrénovali veľmi dobré odovzdávky, opäť vyrovnané obidva úseky. Krásne, rýchle odovzdávky aj včera medzi dorastenkami. Veľmi pekné odovzdávanie štafetového kolika. Teraz Bystre trošička stratilo na zapájaní prúdnice na Hadicu. Mám pocit, že už to pomaličky dotiahli, stiahli tú stratu tých 2 metrov, ale opäť veľké problémy na zapájaní košíka. No a Kecerovce sú nejakých 15-20 metrov popredu, posledný úsek. Krásne a hlavne veľmi rýchlo pozapájané. 67-83.